Tak čaute ľudia, ja vás vítam u môjho nového videa na tomto kanále. A toto video je z Minecraftu ako z niečo iného a v tomto videu budeme kúkať na nový update. No, není to úplne nový update, ale je to, dá sa povedať, že ešte snapshot, ktorý sa má spridať, to znamená to, že je to ešte v bete. Takže v tomto videu si ukážeme, ako to bude vyzerať a takto. No, takže prvou vecou bude tento sulfur. Sulfur je asi hlavnou vecou tohto updateu, lebo je to taký mob nový, ktorý je mega dobrý, takže keď si zoberiem wood, je to najlepšie... Nie, dobre, ja si dám planky radšej, to som nechcel. No, dobre, tu mám planky, položíme ho, vidíte to, hej, neskáč dole, prosím. A teraz zoberiem spear. A proste vidíte, hej, že tu je... A keď zoberiem spear a nabehnem na ňo, tak, a teraz ho odhodím. On má každú inú vlastnosť. No teraz to skáče. Keď je v tom drevo, tak to skáče. A keď je v tom napríklad... Čo také? Dáme si tu toto. A dáme TNT, hej. Bo tak TNTčko, hej. Dobre, dáme do toho TNTčko. Pozerajte. Teraz to buchne. Aha, tak nie. Tak ešte raz. A teraz mi bude treba flint. A ja sa strašne teším na tento update, keď to pridajú. Lebo... Aha, to som nechcel dať do neho, počkaj. Zahodím ho. No, dáme do tohto TNTčko. Zapálime ho. Tak, a teraz to bude letieť a keď padne, tak buchne. Poď. Yes! Toto sa dá použiť napríklad na Happy Ghasta, takže keď si zoberieme Happy Ghast, dáme... Ako sa povie lano? Lano je... Lano. Oh, nice. Toto. Takže asedadlo sa... Počkaj, toto neviem. Dobre, to je jedno. No, je tu. A ja neviem, či na ňo treba dať, ktorý sa na ňo dáva, ale na ňo sa dáva, áno, presne toto. No, dobre, dám to na ňo. Dám tu troch takto sulfurov. Dám na nich toto. To je debil. Ježiš, to je... Neodchádzaj. Ale dáme tu ešte ďalších. Aspoň dvoch. Dobre, teraz vidíte, že sú na tom lane, takže ja keď si sadnem, to vidíte. A nie, jak sa to púšťa? Neviem presne, jak sa to púšťalo, ale viem, že sa to dalo pustiť. Že ja keby teraz chcem spraviť toto, že urobím takto, že ja to zapálim, proste, že je to zapálené, tak a asi vybuchne, myslím. Áno. Dobre, on vybuchne, ale viem, že sa to dalo dávať dole. No, ale na to tu nie sme. Sme na tento update, aby sme si ukázali, čo tu je. Takže, je tu. Sulfur, no. Presne. Toto si dáme tu. Takže prvou vecou... No, už sme mali prvú vec, ale chápeme. Lebo treba nájsť také veci, čo nám tu treba. Takže prvou vecou sú schody. Schody robia strašne pekný zvuk. Neviem, ako to vy počujete, ale mne sa napríklad páčia, takže ich tu necháme. No, potom tu máme sulfur. Robí tiež pekný zvuk. Dobre, teraz tu máme chainsaw sulfur. Tento sa mi skôr viac páči. Potom to je pointed sulfur. Potom to je sulfur brick. A tento pointed sulfur je na brutálne jednu dobrú vec dobrú. Takže ja si zoberiem napríklad glass a ukážeme si to dole. Takže dostaneme sa dole a dáme takto 3. Malo by to byť takto, čo som také videl. Takže presne neviem, aké to bolo. Takto. Alebo tu. Áno. Tu vidíte, že už tu dačo bublá.
Ale, a dostanem otravu, hej. Idem z toho preč, lebo nechcem mať otravu. A ja si zoberiem, jak sa to volá, je to Soul Sand, ktorý tie bublinky bude ťahať hore, áno. No. Bude ich ťahať hore, takže ukážeme si to. Takto, dáme si ho tu dole. Bude nám treba aj presne, neviem, jak sa to volá, kelp, aha, kelp. Tak, a to miesto tohto. Dobre. No, jak to spravíme? Takto, že by? Yes, takto. Áno, a toto zrušíme. A neviem, jak sa to presne robilo. Ale dala sa tu voda. No, neviem presne, jak sa to robí, ale má tu robiť takú veľkú výchricu. No ale to je jedno. Takže ja si myslím, že pre toto video to je všetko. V tomto videu sme si ukázali nový update. Takže ak sa vám video páčilo, dajte like, odber a čau!